Dobré ránko prajem. Včera sme ľudia mali herecké vystúpenie demokratov aj s Fúrikom. Šeliga, ty 30-kilové nešťastie. Aj s Kičom, s tým strapatým pumuklom. Teraz ste zistili, že na Slovensku existujú farmári a poľnohospodári. A išli ste za takáčom. Akože chcete pomáhať. A kde ste boli minulý rok? Keď na Žitnom ostrove trebalo sa postaviť za ľudí. Kde ste boli? Keď v Jurovej radom brali zvieratá, aj zdravé. Kde ste boli, keď Chlapčekovi zabili malé prasiatko domáceho maznáčika? Kde ste boli, keď v Bake z mrazničky vybrali ľuďom mäso a zobrali? Čo? Viete, kde ste boli? Ste boli stiahnutí takto, jak laboratórne myši pred skúškami. A teraz tu idete hrať hrdinov. Vy trúbky. Toto vaše vystupovanie si môžete nehať, keď sedíte s Naďom v kancelárii a trepete blbosti. A špekulujete nad tým, koho dáte zavrieť a čo zrušíte. Dobre? Priatelia, toľko som chcel. Ahoj.